každá škola, aj naša škola sa stále mení a modernizuje. Tieto zmeny sa uskutočňujú podľa potrieb učiteľov, požiadaviek vyučovacieho procesu a samozrejme žiakov. A práve ich sme sa spýtali, čo sa im na našej škole páči a čo by na nej chceli zmeniť. Ako sa ti páči na našej škole? Celkom pohode. Čo by si na našej škole vylepšil? Ihriska hlavne. A to všetko. BA je mi veľmi dobre v prvej B, lebo sa učíme všetko. Aj abecedu už vieme. A vieme už aj matematiku, aj počítať. A už vieme aj prírodovedu. A učíme sa dobré veci. Celkom fajn, celkom pekná je naša škola. Čo by si na našej škole vylepšila? Napríklad nové lavice by sa zišli u vyšších ročníkov v triedách. A tak. Učíme sa aj čítať a aj robíme aj súťaže kostíkov, aj baterky zbierame. Takto boli názory našich deviatakov a prvákov. Ďakujeme za ich úprimné odpovede.